Realitná kancelária Poprál exkluzívne ponúka na predaj krásny, slnečný pozemok, nachádzajúci sa v obci Vinné, v tesnej blízkosti známej rekreačnej oblasti Prímeská pri Zemplínskej Šírave. Lokalita je mimoriadne atraktívna svojou kombináciou tichého prostredia, blízkosti prírody a zároveň výbornej dostupnosti. Len pár minút autom do Michaloviec a pár krokov k jazeru. Pozemok je rovinatý, udržiavaný a pripravený na okamžitú výstavbu, keďže sa na ňom už nachádza kompletne zotovená železobetónová základová doska, ideálna pre výstavbu rodinného domu alebo rekreačnej chaty. Výhodou je, že základ už šetrí čas, energiu aj financie. Nemusíte riešiť žiadne výkopové práce ani zakladanie stavby. Inžinierske siete, voda, elektrina aj odpad sú už na pozemku pripravené. Prístupová cesta je upravená a zabezpečuje pohodlný prístup k pozemku počas celého roka. Veľkým bonusom tohto pozemku je, že jeho využitie nie je obmedzené len na samotnú stavbu. Pred aj za budúcim domom či chatou sa nachádza dostatočný priestor, ktorý môžete prispôsobiť svojim predstavám. Či už túžite po malej úžitkovej záhrade, ovocných stromčekoch, priestrannej terase s grillom, alebo len oáze pokoja s trávnikom a kvetmi, tento pozemok vám to umožní. Miesto na záhradu, oddych aj voľnočasové aktivity vám bude patriť len pár krokov od dverí vášho nového domova. Takto môže vyzerať vaša budúca chata. Štýlová drevená stavba s útulnou terasou, zasadená do krásneho prostredia so zeleňou a výhľadom na okolie. Miesto, kde si môžete oddychnúť, načerpať energiu a tráviť čas s rodinou či priateľmi. Len pár minút od Širavy. Všetko už pripravené, stačí začať stavať. Na obrázku vidíme atraktívny pozemok s výmerou 854 m2, ktorý sa nachádza v tesnej blízkosti Zemplínskej Šíravy, len pár minút pešo od vody. Lokalita je výborne dostupná, v blízkosti vidíme aj hlavnú cestu, ktorá zabezpečuje pohodlný prístup počas celého roka. Ide o pokojnú, rekreačnú zónu, no zároveň s dobrou napojenosťou na mesto Michalovce a okolie. Pozemok je pripravený na výstavbu. Ideálne miesto na chatu, dom alebo investíciu do budúcnosti. Pozemok s hotovým základom v tejto lokalite je naozaj výnimočná príležitosť. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte nás kontaktovať pre viac informácií, obliadku alebo projektovú dokumentáciu. 0911 313 757. Sme vám k dispozícii.